Logická hádanka Ktorá strana má najviac odborníkov vlastne odborníkov na všetko okrem progresívneho Slovenska? Nápoveda pre tých, čo ešte váhajú Dali nám také SA, akými sú Mária Kolíková, Branislav Grohlink, Jana Bytocigániková, Cigániková a Lojs Baránik, či ten druhý Lojzo Hlina, po prípade Juraj Krúpa a samozrejme najväčšie ESO strany Richard Sulík. Rada pre stranu odborníkov pokiaľ typujete, že sa jedná o slobodu a solidaritu, uhádli ste. Jedna rada slobode a solidarite ako niekdajšej strane odborníkov. Skúste vášmu poslancovi Jurajovi Krúpovi vysvetliť, že vyzerá maximálne neodborne a nedôveryhodne, ak situáciu v polícii a na ministerstve vnútra kritizuje práve on ako bývalý šéf brannobezpečnostného výboru za Oľano ktorého nominanti rozvrátili rezort vnútra, políciu a celý právny štát do úplných ruín. Oni si naozaj myslia, že ľudia majú mozog akvariovej rybičky a po svojej vláde teraz prídu ako čistý a nepopísaný list papiera. To ako naozaj si toto o ľuďoch na Slovensku myslíte? Že prídete ako Zoro spasiteľ a budete sa hrať na tých najmúdrejších. Mali ste možnosť, boli ste vo vláde a čo ste tam robili? Jedinú vec, Stále ste sa iba hádali s Igorom Matovičom a posielali si odkazy cez kamery a médiá. Aby ste dokázali fungovať, museli ste všetci v koalícii podpísať dohodu o neútočení, takí ste vy odborníci. No a keď ste všetko, čo sa dalo domrvili, tak ste rýchlo z koalície zdrli a začali ste sa hrať na opozíciu, ktorá ale stále hlasovala s koalíciou. Toto je príbeh na jednu a možno aj dve knižky. Vistej slobode a solidarite nevidíte, ako môžete dopadnúť. A že presne tento druh komunikácie už oľano priniesol zaslúžený posun na úplný okraj politického spektra a pod hranicu zvoliteľnosti. Ak teda sloboda a solidarita nechce v tomto úpadkovom trende svojho bývalého koaličného partnera pokračovať, bolo by super opäť sa pokúsiť aspoň imitovať stranu odborníkov. Druhá téma, ktorá je potrebná a môže. Doniesť viac pozitív je zmena volebného systému a zapojenie viac regiónov do rozhodovania, čo sa na Slovensku má diať. Dôvod je veľmi jednoduchý. Ľudia poznajú svojich starostov a tí vo veľa prípadoch presne vedia, čo by obyvatelia potrebovali. Tak prečo im nedať šancu v novom prerozdelení parlamentu podľa regiónov? Samozrejme nočnú moru z tohoto celého má sloboda a solidarita, pretože tá žiadne regionálne štruktúry nikdy nemala. Vždy bola iba stranou pár ľudí tak ako Oľano, ktorá sa dá nazvať politická firma jedného človeka. Ktorá mu zarába milióny eur ročne. Ktoré dostáva zo štátneho rozpočtu. Na prerozdelenie podľa regiónov okamžite reagovali aj v progresívnom Slovensku. Tí sú tiež so zastúpením v regiónoch na tom biedne. Momentálne by prerozdelenie moci podľa regionov najviac vyhovovalo koaličným stranám, pretože tie majú ako jediné okrem kresťansko-demokratického hnutia najviac starostov a zastupiteľov v regiónoch. Regióny musia mať väčšie zastúpenie v parlamente. Čísla nepustia. Zo súčasných 150 poslancov Národnej rady žije 53 v Bratislave. Hoci tento kraj tvorí len desatinu slovenského obyvateľstva. Naopak, ostatné kraje sú výrazne podhodnotené, najviac košický. Žije v ňom takmer 15 občanov, ale z jeho regiónu je len 10 poslancov parlamentu. Pre hlas sociálna demokracia je náprava tejto anomálie dôležitá, lebo rozvoj regiónov je súčasťou našej politickej DNA. Boli sme najviac regionálnou stranou v parlamentných voľbách i eurovoľbách. Pri prvom štarte v komunálnych voľbách sa hlas sociálna demokracia stal ich politickým výťazom. Dôvod je jednoduchý. Nielenže sme vybudovali funkčné štruktúry po celom Slovensku, ale ich predstaviteľom dávame aj skutočný priestor a zodpovednosť. Už pred voľbami sme povedali, že slovenské regióny potrebujú ekonomické, ale aj politické vyrovnanie. Na tom ekonomickom od nástupu do vlády maká skvelý tým hlasu sociálna demokracia na čele s Ríšom Rašim a Mišom Kaliňákom. A preto sme dnes pripravení nastoliť aj tému politického zrovnoprávnenia. Dať slovenským regiónom istotu, že budú v Národnej rade zastúpené spravodlivejšie ako dosiaľ. Recept je jednoduchý. Polovica poslancov Národnej rady by sa volila tak ako doteraz na kandidátkach jednotlivých politických strán a druhá polovica, čo je ďalších 75 poslancov, jednomandátových obvodoch, ktoré by plus mínus kopírovali slovenské okresy. Technikálie sú nepodstatné. Základom je dať 75. slovenským regiónom svojho poslanca, ktorý vo svojom obvode nielen zvíťazí, ale bude aj priamo zaviazaný jeho obyvateľom. Na čo však v dnešnej dobe nemôžeme zabudnúť je to, že Slovensko potrebuje zmier ako nikdy predtým. Potrebujeme zastaviť tú nenávisť, ktorá sa tu roky pestovala a všetci sa na to iba nečine pozerali, alebo dokonca ako niektoré médiá hlavného prúdu k tomu ešte výrazne prispievali. Cesta k zastaveniu nenávisti vedie cez každého jedného z nás. Čierne titulky, strašenie ľudí opozíciou a fabulovanie desivej budúcnosti spôsobilo, že sa doslova roztrhlo vrece s nenávisťou. Toto dnes môžeme vidieť z každej strany a každý deň. Žiadne opatrenia ani legislatíva nezaručia pokoj. Kým si každý jeden politik, koaličný i opozičný, každý novinár aj každý občan neuvedomia, že musíme písať, hovoriť a konať s cieľom spájať a nie do nekonečna štvať a rozdeľovať. Ale sami vidíte, že žiadať a prosiť jednoducho nepomáha. Ako sa hovorí, môžeme sa rozliať na koloma, že im to úplne jedno, oni si idú aj tak svoje. Lex atentát iba reaguje na to, čo sa tu dlhodobo zanedbávalo. Lex atentát pomôže tam, kde to dlhodobo zlyhávalo. Tento zákon potrebujeme a verím, že sa schváli v krátkej dobe.